Čaute ľudia, ideme sa zahrať Roblox. Na telefóne samozrejme, lebo máme... Budem asi častejšie už natáčať z Robloxu, no. Alebo z Brawl Starsu. No, choď preč. No ideme ešte raz. Ježiši! Mne nefunguje skok. Ja to si musím kúpiť. Dobre. Alzanka! Češka! Dobre ti. Alzanka, ak pozeráš toto video, tak môžeš mi dať like. Ježiš! Ľudia, prepáčte, ale mne nefunguje skok. Čo je toto? Divné. Mne nefunguje skok. A teraz. Jasné, však mne nefunguje skok. To čo je? Wow. XD KitKat. Dobre, konečne mi... funguje. Si videli teraz môj ksicht? Dobre. Ryti. No ešte hlava mi musí padnúť dole. Ryti. Funguj, please. Viete čo, ideme si zahrať inú hru. No tak ľudia, ideme si jesť cipičko hrať. Každý to asi už pozná, samozrejme. Tuto hru mám aj na počítači. Zvedavý. Kto mi? Ty vidieš, ty vidieš. Nechcem vidieť, počkajte chvíľku. No tak pokračujeme, no. Ideme. Za chvíľku uvidíte, ako sa ja zláknem. Ja som skoro dostal v trest, keď som to cipečko videl. Kokos. Tam bolo SCP normálne, ktoré revalo. A ono sa spustilo na všetkých hráčov, tu kokos. Už aj tu bolo SCPčko. Napíšte mi do komentov, kto to už... Kto to hrá? Ne. Ale tu vôjde SCPčko. Tu hej. Či? Tu vôjde je. Ba. Už to je tu, ľudí! Už to je tu! Tam je. Dori. Viete? To. Neviem, či je dobrý nápad sa k nemu priblížiť. Dobrý je nápad sa k nemu priblížiť. Už to je tu, už to je tu! Bežte! Bežte všetci! Bežte! Ryti. Bežte všetci! Počkajte. Thank you.
deti. Bránime sa. Ó, on má malinko života. Dobre. Aha, tu je stop. Dory ti... Majsa. Dobre. Hrám to na telefóne, tak je to také nahlúdne troška. To nikto není, ale... Kámo! Kokos, ale... Dobre. Nie, nie, nie. No počkať. Čiže si necháme zapnutý? Ja som tam videl sa niečo hýbať. No. Radšej sa. Ježiši Kriste! Klik to teda. Už to začína! Už to ide! Už to ide! Teraz jedna.
Pane Bohu. Roblox Paradigma. Budem asi natáčať Grand Fast Roblox, keď niekde je niečo v realite a ešte budem natáčať toto. Uvidíte, že chcem postrediť. Budeme natáčať Brawl Stars, najčastejšie Roblox a Grand Fast a Snaggio. A možno aj realitu. What? What? A čo ty to? What? No tak ideme na druhú hru, stopnem to. Divné. Please. A teraz tam skúsim. A stále. Ideme na chapter 1 alebo 7. Natáča, ideme na Granny. Toto. Moje obľúbené. Som vám hovoril, že Granny chapter 1, to je aj toto. Toto ja tak mám rád túto hru. Ideme, dobre. Jo. Výpana, jaká bytka tu je. Nebe bude výra. Dobre, ale tu mám kratu. Dobre, si ma trafila, a toto spustám v trafilku, dobre, pot. Ja sa mi nevytrafila. Ja? Ja som trafila.
Bye-bye-bye-bye-bye. Эй, я понял, Петра. Yeah.
Ключа. Добре, уй! Скач? Ай, колор. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Oh, what's that?
Samozrejme, tu sme aj dve poschodie vyskočili. Tri! Tak a nahyloval som sa. Poď si, babička, sem. Bože, on je tak blbá. Tu sa spolnuje babička. Ako drsná si tu. Uíj. Dohýlovať, ty svinka jedna má. Tak, easy peasy. Lemon squeezy. Hej, jak na mňa čumí.
Як адберза. Тиндиріндиндин. Пача. Єс, грачі, супер. Робіть мені радість. Ну, то не можна як простий мікса. Супер гіл. Супер! Ну, так лучше, з тохто відео, аби то було на дні швидко. Якщо вам відео бачило, дайте лайк, дайте мені відбір. А затім чус! Уїй!